Čaute, ja som Jozef a ja vás tu vítam pri prvom videu na tomto kanále. Toto je informačné video, v ktorom by som chcel povedať, aké videá nájdete na tomto kanále. Takže hlavne, čo budú asi let's play a gameplay. Vlogy ešte asi ani neplánujem nejak v najbližšej dobe natáčať. Neviem, či ich vôbec bude natáčať, ale k tým let's playom a gameplayom budem natáčať Payday 2, GTA 4 a San Andreasko a ešte ďalšie hry. Minecraft, čo sa toho týka, neviem, jak často tu bude vychádzať a ešte odkedy ho začnem vlastne vydávať na tomto kanále, ale isto z týchto prvých začiatkov to Minecraft nebude, takže ho tu ani neočakávajte. Pokiaľ sa vám moje videá budú páčiť, nezabudnite dať na ne like a nejak dobre ich okomentovať. Napríklad, čo by som si mohol zmeniť, alebo čo sa vám na nich páčilo a čo nie. No a samozrejme, pokiaľ si chcete pozrieť viac mojich videí, tak dať k tomu aj odber. No to by bolo na dneska všetko, týmto sa s vami lúčim a čaute.